Dobrý deň, prajem, moje meno je Michal Ošovac, som autorom aplikácie Lengby a v dnešnom krátkom videu vám chcem ukázať skvelú novinku, ktorá do aplikácie pribudla a ktorá vám zabezpečí novú dávku motivácie pri učení cudzieho jazyka. Poďme sa na to rovno pozrieť. Stačí sa prihlásiť pod vašim účtom na www.lengby.app, otvoriť aplikáciu a uvidíte celkový rebríček krajiny. Ako to funguje? Keď tam klikneme, vidíme tu nejaké moje aktuálne skóre bodov, ktoré som získal učením sa slovíčok a fráz a som následne zaradený do skupiny podľa aktuálnych bodov. Postupujete postupne od E skupiny až po A skupinu a je to rozdelené takto. Na E skupinu potrebujete aspoň 100 bodov a postupne idete hore až do skupiny medzi top Lengby používateľov, skupina s názvom A, kde sú všetci, čo majú nad 5000 bodov za aktuálny mesiac. Vidíte, že ja som aktuálne v C-čku a som tretí, takže vidíme aj ostatných používateľov, ktorí sú pred nami, alebo teda pod nami. No a na konci mesiaca sa to vždycky zhodnotí a uloží sa mi tu napríklad, že som skončil v skupine B na 3. mieste a podobne. Verím, že sa vám táto novinka páči, určite to vyskúšajte, zasúťažite si s ostatnými, takže už nebudete v aplikácii len sám alebo sama. A verím, že aj vám táto novinka prinesie motiváciu k presvičovaniu učeniu sa jazyka a zlepšovaniu. No a či už sa jedná o kurzy angličtiny alebo nemčiny, ktorých sa naučíte aj niečo z gramatiky, alebo využijete modul vlastné balíky, kde si môžete zadať ľubovoľné slovíčka a frázy až pre 12 jazykov, tak v obidvoch moduluch získavate body, ktoré sa premietnú do rebríčka. Vyskúšajte už dnes, držím palce, srdečne vás pozdravujem a prajem krásny deň. Majte sa!